Pred súčasnou budovou železničnej stanice boli v Trnave ďalšie tri. Prvú využívali konské záprahy, druhá bola parostrojná a tretia vznikla po prudkom náraste nákladnej a osobnej dopravy koncom 19. storočia. Spolu s narastajúcou osobnou dopravou začala mať stanica v Trnave priestorové problémy a nebezpečné nastupovanie a vystupovanie cestujúcich na úzkých priestoroch medzi koľajami. To viedlo k snahe stanicu výrazne rozšíriť, čo sa podarilo realizovať až v 80. rokoch. Novú stanicu slávnostne otvorili v deň nežnej revolúcie. Okrem hlavnej haly ju tvorí aj poschodová administratívna budova a riadiaca väža. Všetky stavby patria do modernej architektúry. Má to všetky tie znaky, ktoré patrili k tomuto architektonickému štýlu, čiže stavba, ktorá je zložená z jednoduchých kompozičných môd. Vlastne to okolie je viac menej vyplanírované. V čase socializmu platila tzv. Hlava 5, čiže nariadenie, ktoré prikazovalo investovať 5% rozpočtu do umenia. Preto sú pre architektonickú modernu typické umelecké diela. Z prednej strany staničnej budovy je napríklad krídlo zložené zo železničných kolies. A zároveň aj vo vnútri je veľmi zaujímavá taká maľba do suchého betónu, ktoré vlastne zobrazujú takú štilizáciu tej krajiny až po Karpaty, vlastne s tými lánami polí, popretínané vlastne tými železničnými traťami. Architekt hovorí, že jednou z najväčších výhod Trnavskej stanice je bezkolízny prechod. Pri presune z hlavnej haly na nástupištia nemusia cestujúci nikdy križovať trať. Aký máte názor na túto železničnú stanicu? A myslím si, že je to jedna z tých lepších, čo máme na Slovensku. Myslím si, že v porovnaní s ostatnými na Slovensku je veľmi pekná a príjemná, taká útulná a taká obyčajná stanica, plní všetky účely, čo má. Okrem toho, že sú tu všade rozhádzané špaky a je tu občas veľká špina, tak si myslím, že je to celkom v pohode. Kebyže môžete jednu vec zmeniť na nej, čo by ste zmenili? Asi čistotu. Niekedy mi to príde také špinavé. Sa niekedy necítim bezpečné, keď napríklad večer tu sedím. Počujem, jak ľudia kričia, nadávajú si a tak nie je to úplne príjemné. Trnava je významný železničný uzol. Čo sa týka osobnej dopravy, leží na najdôležitejšej trati z Bratislavy do Košíc a priame vlakové spojenie má aj do Prievidze a Nitry. Z pohľadu nákladnej dopravy smeruje cez Trnavu tranzitná nákladná doprava nielen po Vážin z Bratislavy do Žiliny, ale aj v trase medzi Českou republikou a Maďarskom pri obchádzaní Bratislavy cez Jablonicu a Sereď. Denne príde a odíde zo železničnej stanice Trnava asi 130 vlakov. Takáto premávka podľa Marka Englera konkuruje Bratislave, Košiciam či Žiline. Jakub Krajniak, Mestská televízia Trnava.